Poďme sa teraz pozrieť na to, ako vyzerajú lekcie, ktoré som vytvoril s použitím modulu otvorené slabiky a animované slovesá, ako vyzerajú v profile Sandra. Ešte predtým, ako budem pokračovať, vám predstavím systém, ktorý sme nazvali Pokračujte, kde ste skončili a ktorý zobrazuje zoznam lekcií, ktoré ste so žiakom absolvovali. V tomto prípade je to lekcia 01 základné farby, lekcia číslo 8 a lekcia číslo 7. Túto lekciu som vytvoril ja a tieto dve lekcie sú súčasťou platformy Visual Reading. Spustím lekciu Otvorené slabiky Ba, Baby, Bo, Bu. Ba, Bi, Bi, Be, Bo, A, B, B. Všimol som si, že v tejto lekcii som urobil chybu a omylom som sem pridal dvakrát slabiku B. Keď táto lekcia skončí, ukážeme si, ako túto chybu opraviť. Klikám na vlastné a zdieľané lekcie a idem opraviť túto lekciu. Klikám na ikonu ceruzky a prstom posúvam jednotlivé objekty. A vidím, že by je tu dvakrát. Jedenkrát, druhýkrát. Klikám na krížik a duplicitná slavika by bola z lekcie odstránená. Klikám na tlačidlo hotovo. Teraz si pozrieme, ako táto lekcia vyzerá v profile Tomáša, ktorý má zapnuté bezchybné učenie. B, Bi, Ba, Bo, V tomto momente vidíte, ktorá odpoveď je správna. Je ohraničená blikajúcim mrávikom a ostatné dve odpovede sú potlačené. B, Ba, Bi, Bo, Vrátim sa ešte raz k tejto lekcii v profile Tomáša. Klikám na zelené tlačidlo. Poďme si spoločne pozrieť, čo vidíte na obrazovke. Prvé tlačidlo spustí lekciu, kedy rozpráva tablet. Druhé tlačidlo spustí lekciu, kedy rozpráva učiteľ. Tento text ABBA Autopilot zapnutý znamená, že bezchybné učenie je zapnuté a že momentálne je úroveň pomoci 6. Ak bude úroveň pomoci znížená na 0, v tom prípade už bezchybné učenie bude pre túto lekciu a tohto žiaka vypnuté a žiak bude pracovať samostatne bez pomoci. Ďalšie tlačidlo slúži na to, aby sme mohli limitovať počet objektov v lekcii. Slabiky, ktoré vypneme, v lekcii nebudú. A ďalšie tlačidlo otvorí nastavenia. Poďme si lekciu s otvorenými slabikami pozrieť v profile pre žiaka Bina. V
Ako ste si mohli všimnúť, táto lekcia Profil žiaka Bina neobsahovala ani posilňujúce obrázky, ktoré sa vysúvajú zhora, a ani správna odpoveď nebola ohraničená blikajúcim rámikom, ako je to v prípade žiaka Tomáša. Ďalšiu lekciu, ktorú si pozrieme, bude lekcia animované slovesá. Začneme v profilom žiaka Simona. Miešať kašu. Tlieskať. Skákať. Plávať. Skákať. Miešať kašu. Plávať. Tlieskať. Poďme sa opäť pozrieť na štatistiku jednotlivých žiakov. Začíname žiakom Tomášom. Keďže žiak Tomáš má spustené bezchybné učenie a úroveň pomoci je stále vysoká, jeho učivo sa nemohlo dostať ani do stĺpca pre učivo v procese, ani pre zvládnuté učivo. Ak so žiačkou Sandrou absolvujete tieto lekcie ešte 2 alebo 3 krát, je možné, že niektoré z týchto slov sa dostanú medzi zvládnuté učivo. Teraz vidíme štatistiku učenia žiaka Šimona. A teraz vidíme štatistiku učenia pre žiaka Bina. Pozrieme si, ktoré lekcie sme už urobili. Je to vlastná lekcia, ktorá obsahuje otvorené slabiky z modulu interaktívneho šlabikára. Je to vlastná lekcia, ktorú som si nazval ako 0,1 základné farby. A ďalšie 2 lekcie, ktoré sme spustili priamo z mapy lekcií. Žiačka Sandra. To isté. 2-krát vlastné lekcie a 2-krát lekcie z mapy lekcií. Žiak Bin. Vlastná lekcia s názvom 0,2 otvorené slabiky a 2-krát prípravené lekcie priamo z mapy lekcií.